Možno máte pocit, že hoaxy sa vás netýkajú. Máte vyštudovanú dobrú školu a zabezpečené základné potreby, možno niečo naviac. Vy by ste teda blúdom neuverili. Ale nie je to nutne tak. Všeobecne síce platí, že lepšie vzdelanie a príjem zmenšujú pravdepodobnosť, že uveríme nezmyslom, ale dostatočná ochrana to nie je. A za všetci poznáme niekoho s titulom, kto počas pandémie uveril tomu, že očkovanie je len sprísaním farmafiriem, aby na nás zarobili. A existuje kopec príkladov superinteligentných ľudí, dokonca nositeľov Nobelovej ceny, ktorí sa nechceli vzdať absurdných alebo pseudovedeckých presvedčení. A napokon aj s tým príjmom je to zložitejšie. Vedci zo Slovenskej akadémie vied napríklad upozornili na to, že podľa viacerých výskumov na tom nemusíme byť objektívne zle, merané všelijakými platovými rebríčkami, no a svoju situáciu tak pociťujeme, tiež nás to približuje konšpiračnému mysleniu. A okrem toho, každému z nás sa v živote môže stať situácia, ktorá nás spraví zraniteľnými. Prídeme o prácu, nebudeme si vedieť nájsť novú, alebo nám zomrie niekto blízky, bez koho si nevieme predstaviť naše ďalšie fungovanie. A ak takéto stavy trvajú dlho, môžeme sa dostať do tzv. Chronického stresu. Čo sa vtedy deje v mozgu, opísal pekne izraelský psychológ Dan Ariely v knihe Nezmyslnosť. Mozog vystavený dlhodobému tlaku je akoby zastretý, nevie celkom čisto rozmýšľať. Častokrát vtedy nevieme nájsť riešenia ani na inak banálne životné problémy a časom začíname mať pocit, že nemáme kontrolu nad vlastným životom. A to je presne okno príležitosti pre konšpiračné teórie. Oni sa totiž snažia ponúknuť nám domnelý pocit kontroly. Sľubujú nám, že nás zbavia neistoty a podhodia vinníka, a to často aj v prípadoch, kde žiaden vinník nie je. Napríklad taká pandémia. Ak je výsledkom náhodnej mutácie vírusu na trhu v Číne, je to znepokojivé, lebo sa to celé môže stať opäť a nemáme nad tým žiadnu kontrolu. Ale ak uveríme tomu, že je to výsledok komplotu elít, stačí vypátrať tieto elity a je po probléme. Je teda oveľa upokojujúcejšie veriť tejto konšpiračnej verzii. A ak sa teda ocitneme v zraniteľnej životnej situácii, stúpa šanca, že nájdeme útechu v takýchto lákavých nezmysloch. Konšpirácie totiž najčastejšie sítia nejaké psychologické potreby, ktoré v danom čase máme. No a do toho celého ešte vstupujú akési prirodzené obmedzenia nášho mozgu. Slepé škvrny, chyby v myslení, kognitívne skreslenia, nie je toho málo. Radi napríklad silou mocou hľadáme zmysel tam, kde žiaden zmysel nie je. Napríklad v otlačenom obrázku na hrianke, ktorý pripomína Monu Lízu alebo Ježiša. A konšpirátori robia to samé. Zjednodušujú chaotický, komplikovaný svet, ktorý je často výsledkom náhody do zdanlivo zmysluplného príbehu. Sklon nášho mozgu hľadať všade zmysel im teda vychádza veľmi v ústrety. A čo z toho vyplýva? No, že úplne chránený pred vierou v blúdy nie je takmer nikto a je preto dobre pestovať si niečo ako intelektuálnu pokoru, teda byť schopný pripustiť, že sa môžeme mýliť. A nemyslieť si, že hlúpostiam môžu uveriť len tí druhí a že nám sa niečo také stať nemôže.